toho lesa stojí jedlička a usedavo narieka. Priskacka k nej zajko, ktorý počul jej plač a milo sa jej prihovorí. Prečo tak plačeš, jedlička? Prečo tak smútiš, malička? Slzy sa tlačia do očí, smútok ti vôbec nesvedčí. Ako by som neplakala, ako by som nesmútila, veď som malá, chudá, veď som krivá. Nikdy zo mňa nebude vianočný stromček, nikdy ku mne nepoložia vianočný darček. Každý má nejakú chybičku, aj keď len malú maličku. Niečo spolu vymyslíme, pekne si ťa vyzdobíme. A ja chcem ruku k dielu priložiť a niečím pekným jedličku vyzdobiť. Zajko, vyberme sa do lesa, tam hneď niečo nájde sa. Počul som, o čom ste hovorili, dovolte mi v tejto chvíli, aby som sa pridal k vám a ja ozdoby pohľadám. Maličká som síce iba od vámi, však nechýba, zaletím ďaleko do diaľky, snad nájdem aspoň korálky. Za kamaráti. Nože trošku počkajte, zvieratka, jedlička je naša kamarátka. My vieme, pokiaľ jeden jedlička sa bude s nimi jadať. Už nebude viacej smútiť, očka jej budú opäť svietiť. Oslávime spolu Vianoce, nič nie je krajšie, ako keď sa stromček ligoce. Zvieratka a škriatkovia sa rozbehli do lesa hľadať ozdoby. Slniečko pomaličky zapadlo za obzor a jedlička sa už bála, že sa zvieratka ani nevrátia. No v tom dobehla veverička. Ľudia v lese rôzne čačky zahodili, zídu sa na tejto chvíli. Ja zavesím na vrcholček malý ligotavý zvonček, aby svietil plným jasom, Ježiško pôjde za jeho hlasom. Pozri, čo sme našli pri horárni, tieto krásne okrasy, nech nám stromček svieti do krásy. Na konáre sladké šípky povesiam, budú chučiť všetkým nám. Farebné pienka som vyzbierala, toľko som sa naletala, na jedličku ich zavesím, každou nimi poteším. Aké je ťažké sú tie sane ani z duba vytesané. Jedlička naša malá, zlatom budeš obsýpaná, pozri, čo sme našli v skalnej pukline, tieto krásne zlaté kamene. Jej, to je krásna jedlička, kto ju tak krásne vyzdobil. Zvieratka ma vyzdobili, aby mňa aj seba potešili. Aj my ťa radi potešíme, pesničku ti zahmotíme.